Hunter je najsilnejším kandidátom na župana Banskobystrického kraja. Všetko sa ale rozhodne až v posledných týždňoch. Tak mu pomôžte aj vy. Prispejte 20 eurami a podporte Lunterovú kampaň za lepší kraj. Máme iba rodinkárstvo, nenávisť a nenaplnenie sľuby. Ide o veľa. Úspechu. Jan Lunter musel ale deň po voľbách vysvetľovať svoje kontroverzné vyhlásenie pre denník N o tom, že chce v župnom úrade zamestnať svojho syna. Chcem ho mať pri sebe a je jedno na ktorom poste. Možno to bude post, ktorý nebude platený ani z financií župy. Keď by som nenašiel a nebola by vôľa obsadiť také miesto, ktoré by mu prislúchalo, tak ako poradcu si ho zamestnám aj zo svojich vlastných zdrojov. Čiže už keď nič, tak bude teda aspoň váš poradca. A tie ostatné miesta, to ako budete skúšať? Ako to máte rozmyslené? Že na akých postoch to mohlo byť? Tak ostatné miesta pre neho. Ešte sme to naozaj tak podrobne nerozoberali, že čo, ako. Určite má skúsenosti s rozvojom cestovného ruchu, ale skôr ho viac vidím v tej pozícii ako politika, človeka, ktorý dokáže dohodovať, zmanéžovať tie debaty, ktoré nás čakajú v zastupiteľstve. Váš zástupca? Mohol by na otázku, poprosíme. Na otázku, či mu takýto postup nepripomína postup dosluhujúceho župana Mariana Kotlebu, reagoval takto. Je rozdiel Frederika a je rozdiel môj syn Ondrej, ktorý stal pri mne od začiatku a je so mnou a pracoval. Ale princíp je rovnaký? Princíp je rovnaký, ale keď dvaja robia to isté, nie je to vždy to isté. Určite môžete to potom ohodnotiť našou prácou. No tak jasné. No, tu mám vás vidieť. Ale však veď normálne, no, postupujte, chlapci. Nehnevajte sa, ale akože... Smetiaky sú, posiaľte na papier, tam máte zápasník. Ale prosím vás, tam máte gánsk a nájdem tieto škatuly niekde inde, tak viem, za aký mám ísť. Ja neznečistím prostredie. No a upozorním vás, zoberete ju preč, lebo zaplatíte pokutu. Ale chápete ma, ja povedal som neznečistil, ja som to tam nehodil a nič neurobil, ja som to tam nepoložil. Ja vám domov zvlačujem odpad. Kde je bordel, tak to nebudú riešiť, ale budú to, čo je tu, akože to je prejav určitý, tak toto nie... Sila. Ako? Skoro viac ako na... Ale to, že je skutočný bordel, to nerieši, len už to... Ako? Vnikávaš ty túto? Vnikaj ty túto, to je zabudnuté. To som nevšiel. Teraz odmeniť. No, že pri koši, hej, že v podstate, že pri koši to môžeme teoreticky nechať. Alebo na kôš treba, na kôš, no? Na kôš dajte, presne. Lebo sa nezmestí, čo máš od... Hej, hej. Dajte na kôš. Počkej.